Ďakujem za vaše upratovanie a na budúce sa miernite a nemusíte toľko upratovať. Pa, pa, pa. Váš čas doma rýchlo prejde, milí rodičia. Vidíme sa po Vianociach, nie o stáročia. Pa, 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 pa. Fuchtla. Hej, už je doupratované. Klasika. Chlap príde až vtedy, keď je po robote. Môžem s tebou súkromne? Čo máte súkromné? Vy si tajne strážite deti. Moment. Ak si strážite deti, chcem byť pri tom. Podrž mi to. Pozriem sa do kalendára. Nemáme sa o čom baviť, chápeš? Máme. Musím sa ti ospravedlniť. Vy ste to spolu robili. Beri. Nič sme nerobili. Toto mi zaplatíš. Tak nemôžem nič potvrdiť ani vyvrátiť. Totálne ste to robili, veď toto je odpoveď politikov. Nerobili. Iba sme sa boskávali. Hlavne som si myslela, že je niekto iný. Čo? Kto? No ktokoľvek. Musíte prisahať, že nikomu nepoviete. Prisahajte. Ja už asi pôjdem. A ja. Pa, pa. Nechceš na rande? Jedno rande už mám. S doktorom. Kvôli tomu, čo si mu urobil. Tak je...